Je tu ďalší diel neromantickej série Programujeme s Yetim. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem virtuálnemu domu tak, ako ho vytvára React.js. Som v kapitole Stav a čaká ma tu level, ktorý má poradové číslo 4. Číslovanie začína od 0, ako pri poliach. Koreňovým elementom bude app. App nemá žiadne vlasy, ale má stav, ako vidíme na riadku 2. Takže app, veľké A, žiadne vlasy, ale stav. A teraz sa nesmieme pomýliť. Tu máme vždycky pole a defaultná úvodná hodnota pre premennú stack bude pole. Pole, ktoré obsahuje jeden prvok, nulu. Je to v poriadku. Opäť nám zmizli tie symboly. S-ko. Symboly sú späť. Ovládače zatiaľ necháme tak. Ideme na return to, čo táto funkcia vráti do virtuálneho domu. Vráti div bez vlasov a ten div obsahuje dve tlačidlá a nejaký textový uzol. Takže ideme na prvé tlačidlo. Máme tu vlas pri kliknutí. Ovládač udalosti je tento, ktorý zmení stav tak, že do toho pola, čo tam je, pridá nulu. Používame metódu concat, ktorá vytvára kópiu toho pola. A nevytvorí pole, ktoré bude mať prvý prvok pole, ale do toho pola to pridá. Takže bude to prvok na úvod, keď je tam 0, 0 čiarka 0. Pole, ktoré bude obsahovať dva rovnaké elementy. Tu som zmazal zátvorku, takže odošlem to a pridám tam ešte ten textový uzol hodnotou push. Druhé tlačidlo vlas taký istý, len ten ovládač udalosti bude iný. Teraz to bude ovládač, ktorý bude zvyšovať hodnotu, pretože stav sa nemodifikuje priamo, aby mal možnosť React.js zmenu stavu zaregistrovať. Tak je tak jedinica urobená, že zaregistruje vtedy, keď sa nemení ten stav priamo, ale keď sa vytvorí nová kópia stavu, tak aj my vytvoríme novú kópiu pomocou metódy slice a potom zmeníme prvý prvok v tom poli. Zvýšime ho o 1, no a to nové pole nastavíme ako hodnotu tej stavovej premennej stack. Takže props máme, textový uzol, hodnotou bude zvýš, no a ešte potrebujeme posledný prvok, textový uzol, a hodnotou bude to, čo dostaneme, keď na to pole stack použijeme metódu join a prvky toho pola spojíme čiarkou. No na úvod to pole obsahuje nulu, takže keď urobíme z toho reťazec, to bude obyčajná nula. Odoslať. Virtuálny dom je hotový.
teraz nerobíme ten skutočný dom, ale hneď ideme reagovať na stlačenie toho prvého tlačítka, čiže volá sa tento ovládač udalosti, ktorý zmení stav tak, že do toho pola, čo tam už je, do pola s prvkom 0, pridá ďalší prvok 0. Aktualizácia, môžem to zatvoriť. No a keďže máme teraz v tej premennej stack pole s dvomi prvkami a po volaní tej funkcie nastav stack sa jednak zmení stav, ale zmení sa aj dom. A zmena domu sa prejaví jedine tu. Ideme urobiť reťazec z toho pola s prvkami 0, 0 a oddelovač máme použiť čiarku, takže 0, čiarka, 0. Môžem to odoslať. Klikli sme na druhé tlačidlo. Druhé tlačidlo nám zvyšuje hodnotu toho prvého prvku, toho pola, vytvorí kopiu a potom ten prvý prvok zvyší a potom to nastaví to nové pole ako hodnotu stavovej premennej stack. Takže prvý prvok sa zvyší o 1. Môžeme to aktualizovať a ideme zmeniť ten text. Vznikne nám tu reťazec 1 čiarka 0. Došleme to. No opäť bolo na niečo kliknuté, len opäť neviem, či na prvé tlačidlo alebo na druhé. Tak musím to riešiť metodou pokus omyl. Tak dajme tomu, že to bolo na to prvé. Ak to bolo na to prvé, tak stav sa zmení tak, že tam pribudne ďalšia nula. To robí tento prvý ovládač. Vyskúšame, či to tak je. Nebolo. Takže museli sme kliknúť na to druhé tlačidlo, na toto. A to robí to, že vytvorí z tej stavovej premennej nové pole. Prvý prvok zvýši o 1 a potom to nastaví ako nový stav, takže dvojka. To už je v poriadku. A tá zmena sa prejaví aj tu, pretože ako opakujem stále dokola, Zstack jednak mení stav a jednak mení virtuálny dom. Môžeme to odoslať. Opäť sme niekde klikli. Nevieme opäť kde. Budem postupovať rovnakým spôsobom ako predtým. Typujme, že na toto prvé sme klikli. No ak to je pravda, tak pridáme do toho stavového pola do premennej stack novú hodnotu, novú nulu. Tento raz je to v poriadku. Zmena sa opäť prejaví aj v tomto textovom uzle, pretože sme volali metódu setStack, túto metódu, ktorú nám vráti, ale presne táto funkcia, ktorú nám vráti táto funkcia. Odoslať. Pokračujeme ďalej. Opäť sme niekde klikli. Opäť si typnem, že to bolo prvé tlačidlo. Ak to bolo tak, tak by pribudla ďalšia nula. Nie je to tak, to znamená, že sme klikli na to druhé tlačidlo, ktoré nám zmení hodnotu prvého prvku toho pola a tá zmena sa musí prejaviť aj tu. Aktualizujeme, odošleme a končíme level, ktorý je označený ako štvorka v kapitole stav.